Každý z nás si môže svoj život popísať. Prvý pilier je zdravie alebo kondícia. Ako sa cítite vo svojom tele, ako ste na tom s kondičkou. Druhý pilier je rodina, vzťahy, priatelia. Tretí pilier je práca a kariéra. Štvrtý pilier sú peniaze a majetok. Piatý pilier je osobný rozvoj a duchovný rast, alebo duchovné naplnenie. Takže sľúbil som vám, že budete mať praktické cvičenie a vašou úlohou je teraz popísať si, ako hodnotíte tých 5 pilierov. Áno? Tí, ktorí nemajú pero papier, tak máme k dispozícii. Takže ohodnoťte si na stupnici 0 až 10, 10 je maximum, ako hodnotíte svoje zdravie a kondíciu. Ako hodnotíte rodinu, vzťahy, priateľov, ako hodnotíte svoju prácu, kariéru. Môžem sa opýtať, 10 je ako najlepšie? 10 je najlepšie, áno. Ako hodnotíte peniaze, majetok, a ako hodnotíte svoj osobnostný rozvoj, a prípadne duchovné naplnenie alebo rast. Keď budete mať hotovo, tak uprite oči na mňa, aby som vedel, že máte hotovo. Alebo môžete aj na plátno. Nemusíte sa tým veľmi trápiť, tu nie je o to, že či to je 5,78 alebo 5,80. A nám ide o veľké čísla. Nebojte sa, že niečo prehliadnete, lebo ďalej pôjdeme ešte trošku viac do hĺbky, ale už sa budeme zaoberať len tým, čo stojí za to, aby sme sa zaoberali. Tak zaujímalo by ma, či má niekto hodnotu pod 5. Áno, ste tu takí. Dobre. Nejdem vyzvedať ďalej, aby ste o sebe neprezradzali až tie také detailné informácie. Má niekto viacej pilierov svojho života, kde to má pod 5? Takže odporúčam vás, keď máte viacej tých slabších pilierov, vyberte si jeden. A keď v priebehu prednášky zistíte, že ste si vybrali zlý pilier, tak ho kedykoľvek môžete zmeniť. To, ako hodnotíte svojich 5 pilierov života, určuje, nakoľko viete manažovať svoj vlastný život. To je niečo, čo mne napríklad nikto neprezradil, že tým, že som sa narodil, že ja nemám právo na život, na škôlku, na dobrú ženu, dobrých kamarátov, dobrých rodičov, dobrých súrodencov. Ja som síce s tým vyrastal, ale ono sa to v priebehu života tak rôzne menilo. A ono to je, ako keď žijete svoj život, tak to vyzerá ako také schodisko a vidíte, že jeden pruh toho života, to je vaše zdravie alebo naše zdravie. Druhý pruh sú naše vzťahy, tretí pruh je naša práca, štvrtý pruh sú peniaze a potom piatý pruh je osobný rozvoj. A sú ľudia, ktorí, keď si povieme, že prvý schod je narodenie, si predstavte, že sú ľudia, ktorí skončia hneď na tom prvom schode. Zomrú pri pôrode alebo tesne po pôrode. A môžete sa sťažovať, komu chcete. Tí ľudia skončili hneď na prvom schode. Takže môžeme si povedať, že prvý schod je narodenie, druhý schod je detstvo, tretie je škola, a potom partnerské vzťahy, práca. Na každom z tých schodov sa môžeme pošmyknúť a môžeme na tom schode ustrnúť. Poznáte niekoho, kto, aj keď je v produktívnom veku, nemá prácu, nemá
partnera alebo partnerku a žije iba v mama hoteli? Poznáte takého človeka? Alebo počuli ste o takom človeku? Existujú takí ľudia, a si vezmite, že títo ľudia vo vzťahoch uviazli niekde tu na tomto schode, v práci možno tiež na tomto schode. Môžu sa sťažovať komu chcú, ale v čích rukách je to, či sa pohnú z miesta? V ich rukách. Prečo to tí ľudia nezmenia? Ono to je totiž tak, že každý z tých 5 prúhov sú to dvere, ktoré sú obrastené trním. A niektoré dvere sú obrastené viacej, niektoré sú obrastené menej. Čo sa stane, keď chcete prejsť tými dverami a pichnete sa o tie trne? Čo to s vami urobí? Poraním sa, bude ma to bolieť. A niektorí ľudia radšej do tých dverí ani nebudú vstupovať. Čo sa stane, keď nebudú do tých dverí vstupovať? To trnie začne zarastať tie dvere. A keď sa vrátime naspäť na to schodište, tak tí ľudia vlastne uviaznú na niektorom stupni svojho života. Boja sa znova do tých dverí vstúpiť, lebo čo keby sa znova zranili. Takže poďme sa pozrieť, čo je treba urobiť, alebo ako to funguje, keď vo svojom živote narazíme nejaké trnité dvere, alebo dvere obrastené trním, cez ktoré sa nám ťažko prechádza, lebo nás to zraňuje. Určite ste počuli také motivačné heslo, že čo vás nezabije, to vás posilní. Počuli ste také heslo? Takže človek si žije, na nič zle nemyslí, zrazu šokujúca udalosť. A keby to bolo tak, ako to motivačné heslo hovorí, keď vás to nezabije, tak by vás to malo automaticky posilniť. Vždycky? Vždycky to, čo vás nezabije, vás vždy posilní? Nie. Realita je bohužiaľ taká, že žijeme, na nič zle nemyslíme, stane sa nejaká šokujúca udalosť, narazíme na nejaké trnie, zraníme sa. Ono nás to síce nezabije, ale zlomí. A my potom zažívame posttraumatickú bolesť. Takže ono nás to neposilnilo, ono nás to zlomilo. No čo sa stane, keď tú posttraumatickú bolesť nezahojíme, neuzdravíme? Ako to bude o 20 rokov, o 50 rokov? Je veľmi pravdepodobné, že tá posttraumatická bolesť bude pokračovať. A to je to na tom schodisku. My keď sa zraníme na niektorom stupni a keď je tam veľmi silná posttraumatická bolesť, tak môže ten pilier života alebo to schodište života úplne odstaviť. A my na nový rok sa zaradíme medzi 62% ľudí, ktorí si pre istotu už žiadne novoročné predsavzatia nedávajú, lebo keď sa pokúšali vojsť do tých trním obrastených dverí, tak sa vždy zranili. Oni si povedia, ja už na to nie som zvedavý. Ja viem, ako to dopadne. To nedopadne dobre. Takže takto to funguje v živote. A my potrebujeme tú posttraumatickú bolesť uzdraviť. A keď ju uzdravíme, tak potom nastáva posttraumatický rast. To je to, o čom nám hovorí to motivačné heslo, že čo nás nezabije, to vás posilní. Akurát tam chýba ten najdôležitejší prostriedok, keď to spracujeme, keď tú posttraumatickú bolesť nejakým spôsobom uzdravíme. Potom nastáva posttraumatický rast. Poďme sa pozrieť, ako to funguje. Možno ste počuli o 5 etapách riešenia problému.
To bola taká americká psychologička, ktorá pracovala s nevyliečiteľne chorými pacientami, ktorí proste už mali jasné, že majú nevyliečiteľnú chorobu a v podstate to bola paliatívna starostlivosť. Ona ich sprevádzala v posledných dňoch ich života. A keď sa s nimi rozprávala, tak ona pomenovala 5 etáp, ktorými tí nevyliečiteľne chorí ľudia prechádzajú. Prvá etapa je popretie. Predstavte si, že máte nejaký problém a zakriete si predtým oči a nevidíte problém. Druhá etapa je hnev. Tretia je vyjednávanie. Štvrtá je smútok a piatá je zmierenie. Čo by ste povedali, keď človek zatvorí oči pred nejakým problémom, je to spôsob, ako vyriešiť nejaké problémy? Dakedy áno. Predstavte si, ráno sa zobudíte a bolí vás kotník. Tak pokrútite s nohou, no dá sa to vydržať. Alebo idete rovno ku lekárovi? Čo si poviete? Rozchodím. Ale vydržím, áno. Toto je dôležitá ešte informácia. My sme kultúra, ktorá je založená na potlačovaní emócií. Vezmite si v škôlke, ktoré dieťa je hodnotené ako dobré dieťa. To, čo beha, skáče, strká, rozsypuje, rozlieva, naháňa sa, alebo to, čo ticho sedí v kúte a hrá sa. Ktoré je dobré dieťa? To druhé, čo ticho sedí v kúte a hrá sa. Takže my sme od malička vychovávaní, potlač svoje emócie a budeš dobrý chlapček a budeš dobré dievčatko. Nevidieť problémy, to je spôsob, ako byť dobrým chlapčekom alebo dobrým dievčatkom. A niektorí z nás sa v tom zdokonalíme natoľko, že my tie emócie, tie negatívne pocity potlačíme ešte skôr, než si uvedomíme, že vôbec vznikli. Ja som napríklad majster v potlačovaní emócií. A moja manželka mi niekedy hovorí, Saša, čo ti je? A čo ja viem, ty si psychologička, ty mi povedz, čo mi je. Mlčíš. Alebo inak dýcháš. Ona si to všimne, ja nie. Ešte šťastie, že ju mám. Ináč by som nevedel, že som zasa potlačil nejakú emóciu. Takže popretie, potlačenie emócie, to je bežný spôsob, ktorý my využívame v živote. Mal som jedného konateľa nejakej spoločnosti a on povedal, no ja zásadne riešim každý problém vo firme týždeň po tom, čo vznikne. A do týždňa polovička problémov prestane existovať. Buď sa ukáže, že to problém nebol, alebo sa nájde niekto, kto ho vyrieši. Nie je hodné to riešiť. Ja mu hovorím, keď máte radar na katastrofy, tak to je dobrý prístup. Keď ten radar nemáte, tak po týždni možno prídu ešte tak zapečatiť dvere na vašej kancelárii. Ale ako, je to spôsob, a je to veľmi často využívaný spôsob, ako riešiť problémy. Proste zakrieme si oči, nevidím problém, nemám problém. Jedného dňa, keď to samo nevyhnie, alebo keď to nevyrieši niekto iný, jedného dňa, ale čaša trpezlivosti pretečie a my sa dostaneme do etapy hnevu. Hnev, radosť, strach a smútok sú 4 základné emócie. A tie emócie sú súčasne podmanivé príkazy alebo sugestie, čo sa má diať. Takže si predstavte 3-ročné dievčatko, ktoré tu poskakuje a vy sa tešíte z toho, že skáče. Čo by ste mu povedali, že čo má urobiť s tým skákaním? Nie, vy sa tešíte, že skáče. Čo by ste mu povedali, čo má urobiť s tým skákaním? Áno, skáč ďalej, rob ďalej to, čo robíš. Takže radosť, to je podmanivý príkaz, sugestia, príkaz, o ktorom sa nediskutuje. Ja keď dám príkaz svojej ruke, zdvihni sa,
Nečakám, že ona bude diskutovať a prečo sa mám zdvihnúť. Ona ma poslúchne. Toto ja od tej ruky očakávam. Takže emócie sú podmanivé príkazy a keď dievčatko skáče a vy sa tešíte, tak poviete skáč ďalej, rob ďalej to, čo robíš. Teraz si predstavte, že sa nahneváte na ňu, že skáče. Čo by ste mu povedali? Čo má urobiť s tým skákaním? Áno, prestaň robiť to, čo robíš. Takže hnev je emócia, prestaň robiť to, čo robíš. A nepripúšťame žiadnu diskusiu o tom. Keby ste sa báli, že skáče, čo by ste čakali, že sa stane? Že si ublíži. Takže strach je podmanivý príkaz, očakávaj, že sa stane niečo zlé. Teraz si predstavte, už ste 20 krát povedali, prestaň skákať, ono skáče ďalej, to dievčatko. A je to dcera vášho nadriadeného, takže nemôžete použiť nejaké efektívnejšie spôsoby. Akú chuť by ste mali 21. krát mu hovoriť, prestaň skákať? To je zbytočné, to nemá zmysel, nikam to nevedie. A to je emócia smútok. Smútok je príkaz, nemá zmysel v tom ďalej pokračovať. Takže my najprv začneme popierať, tváriť sa, že žiaden problém neexistuje a potom jedného dňa, keď to nevyhnie alebo keď to nevyrieši niekto iný, tak sa preklopíme do hnevu. A začneme hovoriť, prestaň robiť to, čo robíš. Funguje to ako riešenie našich problémov? Stane sa niekedy, že ľudia prestanú robiť to, čo sa nám nepáči? U niektorých ľudí to funguje, áno. Povieme mu, prosím vás, vypnite svetlo alebo zatvorte dvere. A tí ľudia nás počúvnú a my vyriešime svoj problém. Ale niektorí ľudia nepočúvnu. Poviete im to 20 krát ako tomu dievčatku a potom vás čaká skok z hnevu do smútku. Nemá zmysel mu nič hovoriť. Lenže my ľudia sme neuveriteľne životaschopné živočichy. Po chvíli v smútku sa oklepeme a vrátime sa naspäť do hnevu. A prestaň skákať. Nemá zmysel mu nič hovoriť. Prestaň skákať, nemá zmysel nič hovoriť. Prestaň skákať, nemá zmysel mu nič hovoriť. To robíme aj s tými dverami, ktoré sú obrastené trňami. Natiahneme ručku. Oj! No dobre, druhú ruku. Oj! A tak skáčeme. Hnev, smútok. A potom nás očakáva zmierenie. Vidíte, že tu je ten je taký zatrpknutý, rezignovaný človek. To je... Čo myslíte, prečo ľudia zo smutku prejdú do rezignácie, do zatrpknutého zmierenia? Majú pocit, že to nevedia ovplyvniť. A už sa toľkokrát zranili, keď prechádzali cez tú trňovú bránu, že si povedia, štve ma to, ale už to nebudem skúšať zmeniť. Čo myslíte? Čo viacej človeku odoberá energiu? Smútok alebo rezignácia? Áno, smútok, tam to je oveľa pálčivejšie. Lebo ste na dne, je vám zle, neviete, ako to máte riešiť. Pri rezignácii vy viete, že už to riešiť nebudete. Štve vás to, ale už do toho nedávate žiadnu energiu. Už vám to neodčerpáva toľko energie. No, ale asi ste si všimli, že sme preskočili ešte tretiu etapu a to je vyjednávanie. Vyjednávanie, to je... Tak, koho chceme zmeniť, keď sa hneváme? Ty prestaň skákať, ty prestaň robiť. Koho chceme zmeniť, keď začneme vyjednávať? Chceme zmeniť toho druhého, ale ešte aj niekoho iného chceme zmeniť? Sami seba. Toto je zásadný rozdiel medzi hnevom a vyjednávaním. Pri hneve chceme zmeniť len tých druhých. Vy všetci sa zmente. Lebo sa mi to nepáči. A mne to ubližuje.
pri vyjednávaní si začnete klásť zázračnú otázku, čo mám urobiť preto, aby som vyriešil svoj problém podľa svojho priania. Ako funguje to vyjednávanie? Poďme sa pozrieť na 5 platidiel. Tak najprv sa pozrieme na stavy mysle pri riešení problémov. Prvý stav mysle, keď riešime problémy, to sú tie čierne okuliare, je tupé prázdno. Ako sa cíti človek, ktorý má problém a zažíva tupé prázdno? Áno, je na dne, nevidí žiadne svetlo na konci chladničky, je mu zlé. Druhý stav mysle, keď máme nejaký problém, sa volá osvietené jasno. Predstavte si, že máte problém a máte osvietené jasno, ako ho riešiť. Aký to je pocit? Super pocit. Vy si nehľadáte cestičku k riešeniu problému. Vy sadnete do buldozéra a cestu si razíte. Lebo máte osvietené jasno. A tú cestu si razíte, až kým nenarazíte do skalnej steny. A buchnete raz, buchnete 10-krát, buchnete 100-krát. A čo vám hrozí? Pád do tupého prázdna. Takže najneskôr vtedy, keď sa z osvieteného jasna prepadávate do tupého prázdna, si spomente, že existuje ešte tretí stav mysle, ktorý sa volá sloboda možností. A vy namiesto toho, aby ste spadli do tupého prázdna, siahnete do rukáva a vytiahnete plán B. Žiadna tragédia, žiadne tupé prázdno sa nekoná, lebo máte plán B. A teraz mi povedzte, koľko možností potrebujete na to, aby ste mohli povedať, že máte slobodu možností. Drvivá väčšina účastníkov mojich školení odpovedá, že 2 možnosti. A to nestačí. To preto, lebo 2 možnosti sa používajú na manipuláciu. Často to je tak, že dostanete na výber medzi zlou možnosťou a ešte horšou. Čo ste komu urobili, že si musíte vyberať medzi zlou a ešte horšou možnosťou. A to máte ešte šťastie, keď vám to dá na výber niekto iný. Horšie je, keď sami sebe dáte na výber medzi zlou a ešte horšou možnosťou. Lebo v tom prvom prípade to máte aspoň na koho hodiť. Ale keď si sami dáte na výber medzi zlou a ešte horšou možnosťou, to už na nikoho nehodíte. To už je potom na vás. Takže zapamätajte si. Ja neviem, kľudne si spomente na Svätú Trojicu, alebo to, ako sa robia výberové konania. Potrebujete aspoň 3 možnosti. Aby ste mohli povedať, táto možnosť je zlá, táto je horšia a táto je lepšia. Ale stále mi nevyhovuje. Tak hľadám 4., 5., 10. Keď nájdete 10 možností, čo sa stane? Áno, rozhodovacia paralýza, stratíte sa v tom. Takže spomente si, že stačí vám 3, takže z tých 10 si vyberte 3, také, ktoré sa vám zdajú najschodnejšie. A vyberajte si zasa z 3. Tam je dôležité, aby ste povedali, táto je zlá, táto je horšia a táto je lepšia. Takže toto je spôsob, ako sa dopracovať k slobode možností. A ak ste uviazli na tom schodisku, na nejakom schode, tak to len preto, že ste mali na začiatku osvietené jasno a potom, keď ste sa popichali na tom trni okolo dverí, tak ste začali zažívať tupé prázdno, zranili ste sa, zažívate posttraumatickú bolesť a keď to aj skúšate, znova zažívate tú bolesť, až si nakoniec poviete, kašlem na to.
už to nebudem skúšať. Takže toto je spôsob, ako sa dopracovať k slobode možností. Potrebujete aspoň 3 možnosti, ako riešiť tú situáciu. No a čo s tým ďalej? Niekedy aj z tých 3 možností sa ťažko vyberá. Tak tu máme ďalší nástroj, pomocou ktorého si budete vedieť vybrať, ktorá z tých 3 možností, ku ktorým ste sa dopracovali, je pre vás tá najlepšia. Pretože či už riešite nejaký problém, alebo neriešite, vždy zaplatíte nejakou kombináciou týchto 5 platidiel. Prvým platidlom je čas. Druhým platidlom sú peniaze. No často aj počujete, že čas sú peniaze, takže o týchto 2 platidlách sme už počuli, alebo predpokladám, že aj vy ste už počuli. Počuli ste čas sú peniaze? No. O čom som nepočul, predtým, než som sa k tomu sám dopracoval, bolo, že ďalším platidlom je bolesť, radosť a iné emócie. Vezmite, prechádzate popod to trnie a môžete sa zraniť. Môže sa stať, že chcete si nájsť novú prácu, idete na výberové konanie, na pohovor a povedia vám, nemáme záujem. Rovno do srdiečka. Moja dcera hovorí, rovno do srdiečka. Ja hovorím, prečo nastavuješ srdiečko tam, kde ja strieľam? No, prečo by sme mali chcieť podstupovať bolesť, keď riešime nejaký problém? Lebo potom to prestane bolieť. Áno, tomu sa hovorí buď ľahko ťažké rozhodovanie, alebo ťažko ľahké rozhodovanie. Ľahko ťažké rozhodovanie je, že teraz sa rozhodneme pre ľahšiu cestu, ale potom nám bude neskôr ťažko. Alebo sa teraz rozhodneme pre ťažšiu cestu, aby nám v budúcnosti bolo ľahko. Takže pre študentov buď si zvolím, že celý semester hoja ďunďa hoja a potom príde skúškové obdobie a prebdené noci a možno, jak sa tomu hovorí, DVD, že do Vianoc doma. Alebo ťažšia cesta je začať od začiatku semestra študovať a potom príde skúškové obdobie, no a už potom je to ľahšie, než keď mám dohnať celý semester. A ako podobne to je aj v napríklad pri hľadaní zamestnania. Ako chceme zmeniť zamestnanie. Sú ľudia, ktorí napríklad chcú zmeniť zamestnanie a pošlú jeden životopis, ako odpovedia na jeden inzerát. 3/4 roka čakajú, že príde odpoveď. A odpoveď neprichádza. Oni sú potom sklamaní. Jeden môj kamarát chcel tak zmeniť zamestnanie, stretol iného kamaráta, to bolo ešte v Prahe. A hovoril, hovoril mi, že u nich na ministerstve budú naberať ľudí. A že mi dá vedieť. A kedy to hovoril? Pred 3/4 rokom. To ťa nenapadlo ako? A pritom nemal prácu. Ťa nenapadlo ako hodiť ešte zo pár ďalších udičiek? Koľko udičiek by ste mali hodiť? 3. Minimálne 3. Lebo aj keď to vyjde, aby ste si mohli povedať, táto je zlá, táto je horšia, táto je lepšia. Takže ľudia veľmi často si zvolia práve to ľahko ťažké rozhodnutie, že teraz ľahko, ale čím ďalej, tým je to ťažšie potom niečo v živote zmeniť. 4. platidlom sú vzťahy. Ako tomu rozumiete, že keď riešite problém, zaplatíte vzťahmi a keď neriešite problém, tiež zaplatíte vzťahmi? Že sa môžu narušiť tie vzťahy. Áno.
keď ten problém začnete riešiť, môže to narušiť vzťahy. Ale súčasne nejaké nové vzťahy môžu vzniknúť, alebo iné vzťahy môžete posilniť. A ja okrem iného robím aj sprievodcu cestovného ruchu a raz som sprevádzal zájazd, neviem, Spišský Štiavnik, či taká nejaká dedina, no, tu na Spiši. Organizoval to kaplan. No a tak sme sa dali do reči a on bol taký ako dosť otrávený zo svojej práce a z celého života a hovoril, že ako veľa spoluobčanov tam je v tom Spišskom Štiavniku a jediný zamestnávateľ, že je tam nejaký, teraz neviem, že či to bol skutočne ten Spišský Štiavnik, ale že je tam nejaký dom s opatrovateľskou službou a hovorí, no a chodia ženy na spoveď a sťažujú sa, aký majú ťažký život a čo im mám povedať. Ale on to hovoril iba ako rečnícku otázku, lebo keby ho zaujímalo, čo im má povedať, ja by som mu poradil, že čo by mal povedať. Lebo tie ženy pracujú za minimálnu mzdu a proste všetko je na figu, len včely sú na med, aj med je na figu, všetko je na figu. A proste on tú frustráciu bral na seba a nevedel, čo im má odpovedať. Tak by som im povedal. A máte vždy aspoň 3 možnosti, ako riešiť tú situáciu. A začníme. Jedna možnosť je, že necháte všetko tak, ako to je. Čím zaplatíte, akou kombináciou platidiel zaplatíte, keď zostanete robiť tu v tom Spišskom Štiavniku? Čas. Lebo vy by ste si mohli nájsť prácu v Poprade. Ale do Popradu budete musieť dochádzať. Takže v Spišskom Štiavniku nedochádzate, máte 5 minút do roboty a to ešte 3 hodiny kecáte so susedou. Máte minimálnu mzdu. Čo zažívate viacej? No, zažívate bole, že máte málo peňazí, lebo si hovoríte, no mať priemernú mzdu by bolo lepšie než minimálnu mzdu. Ale zasa, keby ste išli do Popradu, tak jednak budete hodinu cestovať autobusom, alebo si musíte kúpiť auto a možno to, čo zarobíte, dáte na benzín. A ešte nemáte istotu, že si nájdete lepšiu prácu. Čo keď tam budú zlé vzťahy? To už sú vzťahy. Takže mohli by ste skúsiť ten Poprad, ale nemáte istotu, že tam budú dobré vzťahy, že sa vám tam bude páčiť, že to za pol roka nezavrú, že bude na výplaty. Čo by to urobilo so vzťahmi v rodine? No, teraz, keď má 5 minút do práce, o deti je postarané, domácnosť je obriadená, môže tráviť čas s deťmi, s mužom. Keď bude dochádzať do Popradu, tak máte minus 2 hodiny každý deň. Sice zarobíte viacej peňazí, nemáte istotu, že zažijete viacej radosti než bolesti. Treba, ako tým, že zmeníte niečo, treba počítať s tým, že to nebude také, ako ste si to na začiatku predstavovali. Takže treba počítať s tým, že možno prvé zamestnanie, druhé, tretie nesplní vaše očakávania. Takže tá radosť, no, to je to ľahko ťažké rozhodovanie. Buď ľahké rozhodovanie, zostanem tam, kde som, no ale mám menej peňazí, síce ako tie vzťahy, môžem investovať do vzťahov, rozvíjať aj s kamarátkami sa porozprávať, o deti sa postarať. 5. platidlo je zmena seba samého. Vidíte tu, jak z opice sa stáva človek, ale tá zmena neprebieha vždycky zľava doprava. Niekedy ide aj opačným smerom, alebo k úplne inému zvieratku. Takže to, aby ste to nebrali, ako že som vám sľúbil, že vždycky
len zľava doprava. No, takže keď si to budete sami oškliviť, bridiť, tak aj to, za čo by iný ďakoval Bohu, vy sa zmeníte na otráveného, mrzutého človeka, ako váš farár. Možno, keď deti vyrastú, vyletia z hniezda, možno už bude zaujímavé venovať hodinu cesty do Popradu, zarobiť viacej peňazí, riskovať, že prvá práca nevyjde, druhá práca nevyjde. Niektoré vzťahy oslabnú, ale niektoré sa naopak vytvoria. A vy sa stanete znova iným človekom. Toto je dôležité si uvedomiť, či už riešite ten problém, alebo neriešite, vždy zaplatíte nejakou kombináciou týchto platidiel. Aké by bolo tretie riešenie, čo by mohla tá pani zo Spišského Štiavnika robiť, keď sa jej nepáči tá práca, ktorú robí? Mohla by skúsiť vyjednať si vyšší plat? Vytvoriť si pracovnú príležitosť. Áno, mohla by začať podnikať. A máte tretie riešenie tej situácie. A keď si to tak popíšete, akou kombináciou platidiel zaplatíte, tak potom vyberte víťazný argument. To je argument, ktorý keď dáte na misky váh, jednoznačne preváži tie misky na jednu stranu. Takže toto je 5 platidiel, ktorými zaplatíme, či už problém riešime, alebo ho neriešime. Hovoril som vám, že zázračná otázka znie, čo mám urobiť preto, aby som svoj problém vyriešil podľa môjho priania. Viete, že potrebujete 3 odpovede. A jedna z tých 3 odpovedí môže byť, že zmeníte svoje prianie. Toto je toto platidlo. A keď zmeníte svoje prianie v rámci toho vyjednávania, tak potom sa dostanete tiež k zmiereniu, ale k láskavému zmiereniu. Prečo to bude láskavé zmierenie, keď sa rozhodnete z 3 možností si vybrať, že necháte veci také, aké sú? Prečo to bude láskavé? Lebo si uvedomíte, že to je najlacnejšie riešenie vášho problému. Najlacnejšie, ako tá kombinácia tých 5 platidiel, ktorými zaplatíte, je pre vás najvýhodnejšia. A toto je spôsob, ako vyriešiť akúkoľvek situáciu vo vašom živote. Anglicky sa tomu hovorí, nech sa stane čokoľvek vo vašom živote, love it, leave it, change it. Takže príjmi to, opusť to, zmeň to. Ako sa to hovorí, ale niekedy urobiť to je dosť ťažké. Takže poďme sa pozrieť, čo nám môže zabrániť a tomu, aby sme si vytvorili slobodu možnosti, aby sme si mohli povedať, príjmem to, opustím to, alebo zmením to. Sú 3 prekážky, ktoré vám môžu zabrániť v tom, aby ste to buď prijali, opustili alebo zmenili. Dá sa to pomenovať ako, že to sú 3 psychické bloky, ktoré nám bránia, aby sme čokoľvek v našom živote zmenili. Prvý blok je informačný, potom predsudkový a emočný blok. Informačný blok to je, keď vám chýba informácia o tom, ako veci fungujú. Ja som vám pred chvíľou uvoľnil jeden informačný blok. Čo by ste povedali, aký informačný blok som vám... Áno. Povedal som vám,
o slobode možností, o stave mysle sloboda možností, že potrebujete nájsť aspoň 3 riešenia tej situácie. A kľudne to môže byť príjmi to, zmeň to, opusť to. A vy si budete vyberať, čo vám vyhovuje najviac. Ani ste netušili, že som vám uvoľnil informačný blok. Keď neviete o tom, že si treba hľadať 3 riešenia každého problému, je veľmi pravdepodobné, že na tom ustrniete a hlavne, že sa dopracujete do rezignácie, do zatrpknutého zmierenia. Keď urobíte tú ťažkú prácu, že pohľadáte, že si vytvoríte slobodu možností, že pohľadáte 3 riešenia vašej situácie a potom na zázračnú otázku si poviete, zázračná otázka znie, čo mám urobiť preto, aby som vyriešil ten problém podľa môjho priania. Jedna z tých možností je zmeniť svoje prianie. Vy všetko necháte tak, ako je, akorát ste zmenili svoj postoj k tomu a budete zažívať láskavé zmierenie. Lebo toto je najlacnejšie riešenie môjho problému. Takže toto je informačný blok. Niekedy, keď nevieme, prídeme k dverám a je tam kód, ako zámok na kód. Keď neviete, aký kód máte naťukať, nedostanete sa cez tie dvere. A je dosť možné, že vás to vystresuje natoľko, že sa prestanete pokúšať cez tie dvere prejsť. Ono, so stresom to je totiž tak, že stres nás do určitej miery nabudí, dodá nám energiu, aby sme riešili naše problémy, ale keď to dosiahne určité hranice, tak tam sa to zlomí a ten stres nám začína naopak odoberať energiu a to by ešte nebolo to najhoršie. Ten stres nám začne znižovať IQ. Začne nám vypínať tie najmladšie časti mozgu, ktorými rozmýšľame a zostane fungovať len tá najstaršia časť mozgu, ktorej sa hovorí plazí mozog a ten má za úlohu naše prežitie. Takže nás uvádza do stavu útek, útok. Je ešte nejaký tretí stav? Zamrznutie, áno. A je tam ešte 4. podlizovanie. Ale si vezmite, keď viete, že potrebujete aspoň 3 odpovede, tak sa neuspokojíte s tým, že útok, útek. Hľadáte ďalej. Keď sa dostaneme do nadmerného stresu, jednak nám to odčerpáva energiu a jednak nám to znižuje IQ. Preto s niektorými ľuďmi, keď vidíte, že sú vystresovaní, radšej nič neriešte. Nechajte ich upokojiť sa, kým sa im obnoví IQ a potom sa s nimi už dá rozprávať. Aby ste si to vedeli predstaviť. Predstavte si, že idete na autobus, ste 100 metrov od zastávky a prichádza váš autobus, ďalší pôjde za hodinu. Čo to s vami urobí, s vašim pohybom v zastávke? Áno, teraz si predstavte, dobehli ste do polovičky vzdialenosti a vidíte, dvere sa zatvorili a autobus odišiel. Čo to s vami urobí? Čo to urobí s vašim pohybom smerom k zastávke? Budete bežať ďalej? Nie. Možno zastavíte a ešte použijete nejaké vybrané slovo. Takže tu vidíte príklad toho. Vidíte autobus, chcem ho stihnúť, energiu vám to dodá. Vidíte, dvere sa zatvárajú, autobus odchádza a začne to klesať. Prestanete bežať. Áno. A vybrané slova. Takže toto je ukážka toho, že keď sme v hneve, väčšinou ešte máme energiu, máme silu niečo meniť, ale keď spadneme do smútku, odčerpe nám to energiu, ešte nám to vypne IQ a teraz buďte múdri. Práve som vám rozptýlil ďalší váš informačný blok. Kým ste nevedeli, že keď je človek v nadmernom strese, že mu klesne IQ, tak by ste sa pokúšali s tým človekom ešte o niečom vyjednávať. Teraz, keď viete, že
veľký stres rovná sa nulové IQ, nechať ho upokojiť, prípadne keď viete vy nejak ho upokojiť, tak ho upokojte, ale podpisovať mierové zmluvy alebo také veci, to k ničomu nepovedie. Takže toto je informačný blok. Predsudkový blok. Pri informačnom bloku neviete, ako fungujú veci, akú kombináciu máte naťukať na tom číselníku. Takže stačí len vám dodať informáciu, takto to funguje, naťukaj tam taký kód, dvere sa otvoria a nemusíte tam zápasiť s tým trním. Predsudkový blok, tam nie, že nádoba je prázdna, nádoba je plná, ale obmedzujúcich presvedčení. Predstavte si, že nejaká žena si myslí, že všetci chlapi sú alkoholici. Čo vám povie, keď jej poviete, to nie je pravda, všetci nie sú alkoholici? Čo vám povie? Máš pravdu. Nemáš pravdu? Všetci sú alkoholici a ja ich poznám na 100 metrov. Aký zmysel má tlačiť do nej informáciu? Zbytočne. Takže tam namiesto tlaku pomáha ťah. A ťah sa vytvára otázkami. Takže taká otázka by bola, podľa čoho poznáš alkoholika? To nám rada porozpráva. Koľko poznávacích znamení na alkoholika potrebujete? 3. Aspoň 3? Áno. Ďalšia otázka je, podľa čoho poznáš abstinentku? Pozor, nie abstinenta, lebo také neexistuje. Takže podľa čoho poznáš abstinentku? Koľko poznávacích znamení? Zasa potrebujete aspoň 3 poznávacie znamenia. A potom príde rozuzlenie. Spomeň si aspoň na jedného chlapa, ktorý spĺňal 3 poznávacie znamenia na abstinentku. A ona, keď si spomenie, tak v podstate ako keby zlomila nejakú kliatbu, že všetci chlapi sú alkoholici. Oni nikdy neboli. Len ona v dôsledku nejakej šokujúcej udalosti si vytvorila predsudok, obmedzujúce presvedčenie, všetci chlapi sú alkoholici. Prečo si vyrobila ten predsudok? Aby sa chránila pred alkoholikmi. No ale tam pchať do nej informáciu nepomôže. Tam treba ako klásť otázky, aby ona sama sa dopracovala a vlastne získala pocit bezpečia, pocit kontroly, že ona rozhoduje o tom, či sa bude kamarátiť, alebo či sa vydá za alkoholika, alebo nie. Takže toto je predsudkový blok, nevhodná šablóna na riešenie problému. No a potom to môže byť emočný blok. To je, keď človek zažije nejakú psychickú traumu. Ono totiž, keď zažijeme tú šokujúcu udalosť, tak tá posttraumatická bolesť sa ukladá vo vedomí v podobe negatívnych emócií, ako je hnev, strach, ľútosť, vina, hanba, pocit viny, pocit straty, pocit bezmocnosti, pocit krivdy. Alebo sa ukladá v našom podvedomí a to sa prejavuje negatívnymi pocitmi na našom tele. Bolesťou, tlakom, ja neviem, dusením na hrudi, nespavosťou. Takže niekedy je treba začať prekonávať tie psychické bloky vo vedomí, ako tie negatívne emócie. A niekedy je treba začať v tele, v podvedomí. My si obidva metódy vyskúšame. Takže emočný blok to je človek zažije nejakú šokujúcu udalosť a ona sa mu uloží v podvedomí a vlastne prežíva to buď ako bolesť, tlak, alebo ako nejaké iné telesné prejavy. Toto používam, tie príklady používam pre manažérov a kolega nevyplňuje nový formulár.
Najjednoduchšie, čo môže manažér urobiť, je skontrolovať, či vie, ako sa vyplňuje ten formulár. Lebo keď nevie, no tak jasné, že ho nebude vyplňovať. To mám skúšať, že či viem vyplniť formulár? Nie, ale sa chcem... Že môžu vyplňovať zle. Áno, nie len sa chcem presvedčiť, že vieš, ako sa vyplňuje ten formulár. Lebo toto sa najľahšie uvoľňuje. Stačí mu ukázať ako. A druhá otázka je, prečo treba vyplňovať ten formulár? No, to je ďalší spôsob, akým vedenie šikanuje zamestnancov. Teda až na prípady, keď to je skutočne ďalší spôsob, ktorým vedenie šikanuje zamestnancov. A by bolo dobré, keby sa išiel porozprávať s tými, kam ten formulár posiela, aby mu vysvetlili, ako im to uľahčuje prácu. No a ďalšia otázka je, akú nepríjemnosť v minulosti ti to pripomína. A možno sa dozviete, že v minulom zamestnaní sám vymyslel nejaký nový formulár, očakával, že to zlepší fungovanie firmy a očakával za to nejakú odmenu, ale niekto si ten vynález privlastnil a aby sa zbavil nepohodlného svedka, tak ešte zariadil jeho prepustenie. Takže pre neho nový formulár sa spája s prepustením. Tak, takže toto sú príčiny demotivácie. Poďme sa pozrieť, lebo informačné bloky som vám už trošku pomohol prekonať. Poďme sa pozrieť teraz na negatívne emócie. To je to, čo prebieha v našich myšlienkach. Už máte pomenované, ktorá oblasť, ktorý pilier vášho života je na tom najhoršie. Teraz si položte otázku. Čo má v tomto pilieri môjho života, to je jedno, či to je zdravie, vzťahy, práca, peniaze alebo osobný rozvoj, čo ma na tom najviac hnevá? A keď je to jeden hnev, tak si napíšte jeden hnev. Keď je to 5 hnevov, tak si napíšte 5 hnevov. Pričom vy sa môžete hnevať na nejakého iného človeka. Vy sa môžete hnevať sami na seba. Že sa v nejakej situácii, že ste sa zachovali tak blbo. Vy sa môžete hnevať na svoj osud, alebo môžete sa hnevať na Boha, alebo na vesmír. Taký hnusný vesmír, taký život mi tu pripravil. Všetko si tam napíšte. Aké hnevy pociťujete v tej oblasti svojho života. Aké strachy máte? Čoho sa bojíte? Čo by sa mohlo stať? Čoho je vám ľúto? Čo dávate komu za vinu? A zasa môžete dávať za vinu niekomu inému, môžete dávať za vinu sami sebe, Bohu, vesmíru, osudu a podobne. Kto by sa mal hanbiť? V čom pociťujete bezmocnosť? V čom pociťujete stratu? A v čom pociťujete nespravodlivosť? Takže, ak si to chcete napísať, nemusíte ísť do veľkých drobností, lebo o chvíľu vám poviem, a teraz na stupnici 0 až 10 si stanovte, aký silný je prvý hnev, aký silný je druhý hnev. A niektorí ľudia majú v súvislosti s tou oblasťou svojho života jasnú jednu odpoveď. Bude to hnev, alebo vina, alebo strach. Tak nemusíte škrabať drobné. Stačí, keď tam vyberiete ten najväčší kúsok, tú 10, a o chvíľu vám ukážem, čo s tou 10 urobiť. No, dajme si ešte 30 sekúnd. Keď máte ešte niečo na duši také silné, tak to tam napíšte. Dajte si k tomu číslo na stupnici 0 až 10, aké je to zlé. 10 je to najhoršie. Sú ľudia, ktorým nestačí stupnica od 0 do 10, že tam dávajú aj 20, alebo 100, alebo 10 000. Mal som už že aj nekonečno. Tak zoberte to nekonečno a proste to
to bude to, s čím budete pracovať. Tak, beriem to tak, že už máte všetci svoje najväčšie kúsky. No a poďme sa pozrieť. A je to taký postojometer. Keď máte v nejakej oblasti života negatívnu emóciu, ktorá je na 10 alebo ešte aj viac, tak môžete zažívať jeden zo 4 postojov. Prvý postoj, vidíte ten taký zarputilý smajlík. A život musí byť taký a nemáte právo a ja mám nárok. Proste taký veľmi ako zaťatý postoj k tomu, čo sa deje okolo toho človeka. Druhý postoj je taký trošku miernejší. Prosím, nech to je ináč. Ako nejak to vydržím, ale prosím, nech je to ináč. Ako, je mi ťažko s tým. Tretí smajlik je... No a čo? Kašlem na to. Štvrtý postoj. Jo, jak fajne. Všetko je tak, ako má byť. Len tak ďalej a hustejšie kvapky. Takže poďme spracovať tú vašu negatívnu emóciu, ktorú ste si pomenovali, tú 10. A položme si prvú otázku, alebo položte si prvú otázku. Ako to mohlo byť ešte horšie? To, čo ste si popísali. A to je jedno, či to je hnev, strach, ľútosť, hanba. Napíšte si, ako to mohlo byť ešte horšie. Mám jedného známeho, ktorý 7 rokov opatroval svoju babku. A tá babka sa dožila 100 rokov a zomrela. Tých 7 rokov to bolo hotové peklo. Pretože babka, tým, že bola nevládna, tak si dosť vybíjala svoju frustráciu na ňom. A jeho mama si tiež vybíjala, ako mama je vdova, jeho mama si tiež vybíjala frustráciu a stále si ešte vybíja tú frustráciu na ňom. A babka zomrela minulého roku v apríli. A keď som s ním teraz pred týždňom v nedeľu telefonoval, najprv to nezdvihol, ako volal som mu, potom sa mi ozval a hovorí, a ešte také, akože žiadna frajerka, žiadna práca. A on hovorí, prepáč, že som ti to nezdvihol, lebo som bol podpisovať v Bardejove otcovstvo. No, hej, a či je otcovstvo? No moje. Ty budeš otec? Že hej. A s kým? No s Monikou. Ty máš frajerku? Čo si nikdy nepovedal, že máš frajerku? No hej, ako zoznámili sme sa. A to už dávno sme sa zoznámili na diskotéke. A potom jej kamarátka mi povedala, že jej mám zavolať. Tak som jej zavolal. Ona je rozvedená, nemohla mať deti. No teraz budem otcom. Hej, počúvaj, ty si preletel popod všetky radary. Myslím, že aj popod ten svoj. Hovorím, čo na to hovorí? Tak, tvoja mama už to vie, lebo s mamou sa nerozprávajú. Mama, keď sa začne s ním rozprávať, tak mu niečo vyčíta, otlka mu toho hlavu. Že mama to už vie. Že hej, a jak si jej to povedal? Pred mesiacom som jej napísal papierik na stôl, že budem otec. No. V stredu sa narodil chlapec, ako matka ho pomenovala po ňom. Hovorí, pýtam sa ho, čo ti povedala mama, že sa ti narodil syn? Že prečo som nebol pri pôrode? Prečo si nebol pri pôrode? Lebo som bol prvý deň v práci. A na pôrod sa čakalo 3 dní. A hovorím, jak sa ti žije s tvojou mamou? S ňou sa nedá rozprávať. Ako to. Od rána
Vstane, niečo povie, celý deň mám rozbitý. Čo myslíte, aký postoj k životu má ten môj kamarát? Moja mama nemá právo so mnou tak rozprávať. Život by mal byť ľahší. Ľudia by mali byť viacej nápomocní. Ako by to mohlo byť ešte horšie? Čo by ste mu povedali? No mohla by na teba zobrať vidly. Mohla by na neho zobrať vidly. To som počul zase, ako dvaja bratia mali nezhody, jeden, aj keď bol po mozgovej mŕtvici a ako nemohol dobre rozprávať, tak zobral na brata vidly. Bolo by to horšie, než teraz, keď mu nadáva. Mohla by na ňo zobrať, alebo nôž by na ňo mohla zobrať. Áno. Alebo by ešte mohla zomrieť, áno. To by bolo ľahšie pre ňa. Svojím spôsobom by to bolo vykúpenie. Dobre. Teraz, takže kto z vás na začiatku tohto cvičenia bol na postoji musíš? Život musí byť ľahší, veci by mali byť iné, ľudia by mi mali pomáhať. Bol niekto na tomto smajlíku? Alebo ste všetci skôr, prosím, nech to je ináč. Vy už ste inde, hej? Super. Už ste tu, alebo už tu? O chvíľu vás tam všetkých dovediem. A kto sa bude brániť, tak ho nepustím domov. Nie, dobre. Takže toto je otázka, ako by to mohlo byť horšie, aby ste uvoľnili ten svoj taký zaťatý prístup a musí to byť ináč a nesmie to byť také a také veci sa mi nesmú diať. To je otázka, pomocou ktorej uvoľníte to zovretie pesti a dostanete sa do postoja, prosím, nech to je ináč. Je niekto, komu sa podarilo takto pomocou otázky, ako by to mohlo byť horšie, posunúť sa? Super, ďakujem. Robíte mi radosť, len tak ďalej. A nemusíte to robiť aj v skutočnosti, stačí, keď mi poviete, že sa to podarilo. Nie, to si robím žarty teraz. Dobre, takže čo robiť, keď sme v postoji, prosím, nech to je ináč? To je otázka, prečo to nič neznamená pre moju budúcnosť? Nájdete odpoveď, prečo to nič neznamená pre moju budúcnosť? No, lebo sám musí niečo a neprosiť niekoho iného. Áno, keď si uvedomíme, že to je v našich rukách, doteraz sme znášali tie okolnosti, ktoré boli, platili sme 5 platidlami, ale je to v našich rukách, či sa rozhodneme zaplatiť inou kombináciou platidiel. Nič nie je večné. Možno jedného dňa dospejem k rozhodnutiu, že to zmením a zaplatím časom, peniazmi, bolesťou alebo radosťou, vzťahmi a zmenou seba samého. Čo by ste povedali tomu kamarátovi, čo preletel popod radary? Prečo to nič neznamená pre jeho budúcnosť? Má 49 rokov, mimochodom. Prečo to nič neznamená pre jeho budúcnosť? Musí sa zmeniť, jo. Lebo v 49 rokoch by nemal žiť so svojou matkou, ale so svojou ženou. Takže po 49 rokoch presviečania svojej mamy, že je dobrý chlapec, aká je šanca, že za ďalších 30 rokov ju presvedčí, že je dobrý chlapec? Ja by som povedal, že blízka nula. Aký zmysel má v tom pokračovať? Tam na neho čaká matka jeho dieťaťa, jeho syna. Prestaň meniť mamu, začni si budovať vlastnú rodinu. Viete, jak to je s tými 3 grošmi?
Jeden groš daj rodičom, jeden použij sám a jeden daj svojim deťom. V 49 rokoch je na čase, dobre, máme daj, čo patrí mame, ale začni investovať do svojho života a začni investovať do svojich detí. Takže prečo to nič neznamená pre tvoju budúcnosť? Alebo asi je čas. A zasa, keď sa vrátime k tým 5 etapám riešenia, koľko smútku ešte potrebuješ zažiť, keď sa snažíš presvedčiť mamu, že si dobrý chlapec? Nie je na čase začať vyjednávať? Je to dobrý dôvod začať vyjednávať? Pre niekoho možno áno. Takže, keď sa dostanete do stavu máte pomenované svoje, prečo to nič neznamená pre vašu budúcnosť, to zlé, čo sa deje vo vašom živote? Kývnite mi niekto, že máte, hej. Ďakujem. Diagnostikoval problém a No. čo má robiť. Tretia otázka, aby sme sa dostali od toho, no a čo, k tomu všetko je tak, ako má byť, len tak ďalej a hustejšie kvapky. Tretia otázka je, ako by sa to mohlo zmeniť v môj prospech? Ako by sa to mohlo zmeniť v prospech toho môjho 49-ročného kamaráta? Máš dobrý dôvod začať budovať vlastnú rodinu so ženou, ktorej sa páčiš. Pravdepodobne ty sa jej páčiš viacej, než ona tebe. Ale to by mohlo naznačovať, že asi ti nebude píliť uši tak, ako tvoja mama. Máš dôvod začať budovať svoju vlastnú rodinu a vychovávať svojho vlastného syna. Takže keď nájdete spôsob, ako by sa to mohlo vyvinúť vo váš prospech, tak sa dostanete do postoja všetko je tak, ako má byť. Teším sa na ďalšie nové ráno. No a to je, keď sa vrátime ešte k tým 5 etapám, to je spôsob, ako pri vyjednávaní sa dopracujete k láskavému zmiereniu. Niektoré veci nezmeníte, ale môžete zmeniť svoj postoj k tomu. Lebo v skutočnosti vás nestresuje, nezraňuje to, čo sa deje, ale váš postoj k tomu, že vy hodnotíte, že to je zlé. Hnev, strach, ľútosť, vina, hanba na desiatke, alebo ešte aj ďalej. To, že to tak hodnotíte, to je iba vo vašich rukách. Za to nemôže nikto iný. A hlavne nikto iný to nemôže zmeniť. Takže toto je spôsob, ako spracovať negatívne emócie. Podarilo sa vám nájsť, ako by sa to mohlo zmeniť vo váš prospech? A zase je dobre, keby ste našli aspoň 3 dôvody, alebo 3 spôsoby, ako by sa to mohlo zmeniť vo váš prospech. Teraz by ma zaujímalo, keď ste teda absolvovali na naše odpovede na všetky tie 3 otázky, na stupnici 0 až 10, zostala tá negatívna emócia na pôvodnom stave, alebo sa u niekoho zmenšila? Komu sa zmenšila? Zvinite. Vám sa pohoršila? Aj polepšila. Super. Dobre, takže vidíte, toto je spôsob, ako spracovať negatívne emócie, aby tu aby ste uvoľnili tú posttraumatickú bolesť, aby ste z posttraumatickej bolesti prešli do posttraumatického rastu.
No a teraz nám zostala ešte emočné bloky alebo negatívne pocity, ktoré máme v tele. Chcete si vyskúšať, ako uvoľniť negatívne pocity v tele? Dobre. Takže poprosím vás, posaďte sa tak, aby sa vám pohodlne sedelo. Oprite si obidve chodidlá o podlahu. Dajte si ruky na kolena. Nekrížte si ich, oprite si ich o kolena. A zatvorte oči a vnímajte, čo vidíte za zatvorenými očami. Uvidíte tam také svetlejšie škvrny, tmavšie škvrny, pohyblivé škvrny. Teraz prenesieme pozornosť na jazyk a vnímame chuť na koreni jazyka. Uprostred jazyka. Na špičke jazyka. Po stranách jazyka. Teraz prenesieme pozornosť na nos. Nadýchneme sa a vnímame vône okolo seba. Možno budete cítiť vôňu svojho parfému, vôňu kávy alebo čaja, keď ste si dali. Alebo si uvedomíte, že žiadnu vôňu necítite. Teraz prenesieme pozornosť na uši. A vnímame tichú hudbu z vedľajšej miestnosti. Šum dataprojektoru. A tiché zvuky, ako sa pohybujú iní účastníci v miestnosti. Teraz prenesieme pozornosť na dotyk tela s podložkou. Vnímame dotyk chodidiel cez topánky o podlahu. Dotyk zadnej strany stehien, zadku a chrbta o stoličku. Dotyk dlaní o kolená. Dotyk hornej a dolnej pery o seba navzájom. Dotyk horných a dolných viečok o seba navzájom. Takým spôsobom sme sa ukotvili v svojich 5 zmysloch. A teraz si pomyslite na tú oblasť svojho života, ktorú ste si na začiatku vybrali. A vnímajte, kde vo vašom tele cítite nejaký pocit. Môže to byť tlak, môže to byť brnenie, zvieranie, bolesť.
Ak je to niekde na dosah ruky, tak môžete ukazovákom sa dotknúť tej časti tela, kde cítite ten pocit. A pozorujte, aký tvar má ten pocit vo vašom tele. Môže to byť nejaká guľa, alebo niečo ako okrúhliak. Môže to byť nejaké vlákno, alebo nejaká vrstva niečoho. Takže najprv si popíšte tvar, ktorý má ten pocit. Teraz si pomenujte, akú farbu má ten pocit, keď sa na neho pozeráte svojim vnútorným zrakom. Môže sa vám stať, že ten pocit, keď budete ten pocit popisovať, že sa ten pocit bude meniť. Že sa bude meniť buď jeho veľkosť, tvár, miesto, kde ho pociťujete. Ten pocit sa môže premiestňovať po vašom tele. A ak sa dotýkate miesto, kde cítite ten pocit, tak nasledujte, keď sa ten pocit presunie niekam inám na vašom tele. Ďalšia úloha je popísať, aký má povrch ten pocit. Či je lesklý, alebo matný, či je hladký, alebo členitý, či je to niečo premenlivé, alebo stále. Teraz skúste takými pomyselnými prstami, palcom a ukazovákom ten pocit posunúť spredu dozadu, ako zatlačiť do neho. Ak sa vám darí ho posunúť z miesta, môžete tlačiť ďalej, až kým sa nedostane von z tela. Keď sa dostane von z tela, tak ho hoďte do rieky alebo do pece, na smetiarské auto, do priepasti, vystrelte ho na rakete do vesmíru. Nejakým bezpečným spôsobom ho uložte. Ak sa ten pocit nepohybuje smerom dozadu, skúste ho potiahnuť smerom dopredu. Znova sa môže stať, že ten pocit sa začne meniť. Začne meniť svoj tvár, farbu, veľkosť. Keď sa dá ten pocit vytiahnuť von, fajn, uložte ho na bezpečné miesto, keď nie, skúste ho potlačiť doľava. Keď sa ho podarí dostať von z tela, fajn, keď nie, skúste ho zatlačiť na opačnú stranu. Znamená, keď sa podarí dostať ho von, fajn, keď nie, skúste ho vystaviť hrejivým lúčom slnka. Takže ešte chvíľu pozorujeme ten pocit. Potom urobíme hlboký nádych, výdych, otvoríme oči a vrátime sa naspäť. Aké to bolo? Zaujímavé. Podarilo sa s tým pocitom niečo urobiť? Zmenil sa nejak ten pocit? Trochu sa zmenšil. Trochu sa zmenšil? Super.
Podarilo sa niekomu ten pocit dostať von z tela? Ani veľmi nie. Dobre, takže to bola taká technika, ako uvoľniť stres, ktorý sa v podobe negatívnych pocitov usadil v našom tele. Existuje ešte aj iné spôsoby, ako pomenovať negatívny stres. Napríklad svalový test. Chcete si skúsiť svalový test? Dobre, tak poprosím vás, postavte sa tak, aby ste mali pred sebou a za sebou voľné miesto. No a svalový test spočíva v tom, že budete sa pýtať svojho podvedomia a keď vaše podvedomie povie, že áno, tak sa nakloníte dopredu. Keď vaše podvedomie povie, že nie, tak sa nakloníte dozadu. A keď zostanete na mieste, tak bude nesprávne položená otázka, alebo tomu veľmi neveríte. A proste odpoveď je ani áno, ani nie. A taká najjednoduchšia otázka, kde si môžete vyskúšať svoj svalový test, je, ináč ruky majte voľne pozdĺž tela, a položte si otázku, či máte mentálnu ochranu. A nechajte svoje telo odpovedať. Dobre, už by ste mohli mať odpoveď. Bol niekto, kto sa naklonil dopredu? Áno, boli tu takí. Bol niekto, kto sa naklonil dozadu? Dobre. Ďakujem, posaďte sa. To je mechanizmus, na ktorom funguje detektor lží. Akurát pri detektore lží, čo je označovaný za nevedeckú, šarlatánsku metódu, detektor lží funguje tak, že vás napoja na prístroje a merajú vám tlak, elektrickú vodivosť kože a puls. A najprv vám hovoria veci, u ktorých sa očakáva, že budete mať kladnú odpoveď k tomu, tak si na tej krivke vyskúšajú, čo znamená vaše áno. Potom vám kladú otázky, u ktorých sa predpokladá, že odpoveď bude nie a ono to začne skákať viac. No a vlastne potom vám kladú tie zákerné otázky, na ktoré sa chcú dozvedieť odpoveď. Svalový test, mali by ste k tomu pristupovať veľmi skepticky, pretože je veľmi ľahké si nanútiť cez svoje svaly odpoveď. Svalový test je zaujímavý nie preto, že to je vždycky pravda. Svalový test je zaujímavý vtedy, čo keď to pravda je. Vtedy začína tá skutočná zábava. Ale treba k tomu pristupovať veľmi kriticky, lebo nanútiť svojim svalom správnu odpoveď je veľmi ľahké. Ale sú to veľmi zaujímavé výsledky, ktoré z toho vychádzajú. Taká najbúrlivejšia reakcia, ktorú som zažil, keď som poslucháčom ukazoval, ako môžu použiť svalový test, bolo tesne po voľbách týchto. Bola to pani z nejakého ministerstva. No a mali si položiť otázku, mám mentálnu ochranu? A ju hodilo tak dozadu, že urobila až 2 kroky a zjojkla pri tom. A potom sme boli na obede, počas toho školenia.
A pri obe tak nejak vyšlo, že sa obáva, že po zmene politickej garnitúry, či zostane ako v svojej pozícii na ministerstve. Aj sa potom prihlásila na odber spravodaja. Po 3 mesiacoch sa ten spravodaj začal vracať ako nedoručiteľný. Z toho odvodzujem, že sa jej obavy asi naplnili a že nezostala na tom. Takže mentálna ochrana, môžete si tam dosadiť Božiu ochranu, ak veríte v Boha. A to je váš pocit, ako komfortne sa cítite v živote. Tak, zaujímalo by ma, ako hodnotíte ten pilier svojho života, ktorý ste si vybrali. Komu sa podarilo zmenšiť negatívne emócie? Alebo to, ako hodnotíte svoj pilier. Je tu niekto, komu sa podarilo uvoľniť niečo? Áno, vidím také nesmelé prstíky. Super. Je niekto, komu sa prihoršilo? Tak to som rád. Dobre, takže ak sa chceme naštartovať v živote, to je to, čo sme robili celú túto prednášku. Aká je najnepríjemnejšia negatívna emócia? Zmenila sa? Aký je najnepríjemnejší negatívny pocit? Zmenil sa? To je, keď sme robili tú meditáciu. Takže beriem, že aspoň čiastočne moja úloha bola splnená. Pomenujte si cenu, ktorú zaplatíte za zmenu, keď chcete niečo v svojom živote zmeniť. A vytvorte si slobodu možností a pomenujte si svoj plán A. Tak. Na čo by ste sa chceli opýtať, čo by ste chceli povedať? Tam, keď je ten postojometer a som akože v tom bode šťastný, tak to akože dobre. Áno, úloha splnená. V podstate ste zvýšili svoju psychickú odolnosť a už vás tie veci nebudú zaťažovať. V podstate ste sa dopracovali k posttraumatickému rastu. Tie negatívne emócie, ako je ten zoznam, tam chýba, dajme tomu, neviem, lenivosť. A teraz, ja by som potreboval v tom svojom ovplyvniť tú lenivosť. No, a na stupnici 0 až 10, aká veľká je tá lenivosť? Čo ja viem, 7 som si dal. Aby som bol optimista. Hej. A teraz, ja to môžem zlepšiť tým, že tú lenivosť nejak porazím a postavím sa k tomu môjmu problému, že budem sa snažiť nejak zmenšiť tú moju lenivosť. To je veľmi dobrá otázka. Ako, tie emócie si tam môžete doplňovať, aké vám prídu na rozum. A dôležité je, aby ste to nechceli zlomiť. Nie, to zmekčiť ten problém, krátkodobými cieľmi nejakými. A už budem šťastný. No. Zoberte si tú lenivosť, schválne. Máte pocit, že ste v pozícii musí to byť iné, alebo prosím, páčilo by sa mi, keby bola tá lenivosť menšia. Áno, som niekde tam v strede. Dobre, schválne. Mohol by som ju potlačiť, tú lenivosť. Áno, uvoľniť tú lenivosť, aby ste sa pohli z miesta. Takže, ako by to mohlo byť ešte horšie s tou lenivosťou? Tak to môže byť, ale tak... Pomenujte si to, nemusíte to hovoriť nahlas, ale pomenujte si to, aspoň v duchu. Máte? Hej? Ako by to mohlo byť ešte horšie? Teraz si odpovedzte na otázku, prečo to nič neznamená pre vašu budúcnosť? Že ste leniví takí, akí ste? Lebo až tak by to nevadí, ale bolo by lepšie. Bolo by lepšie, ale zase nie je to až také hrozné. Takže dá sa si prežiť, ale... No som lenivý, no a čo? Hej? Ako by sa to mohlo zmeniť vo váš prospech?
musel by som investovať čas. Tak, skúste namiesto slovo musím použiť chcem. Chcem investovať čas. Lebo tam je rozdiel v hormónoch, ktorými sa poháňate. Musím, to je kortizol, a chcem, to je dopamín. Takže cukor a bič. Takže skúste namiesto biča použiť cukor. A ako by sa to mohlo zmeniť vo váš prospech? Nájdite si vec z toho, čo by ste hodnotili, ako že ste usilovní, ktorá by sa vám robila najľahšie. No. Máte? No, takže namiesto toho, aby ste sa bičovali za to, že ste leniví, urobte tú vec, ktorá je najľahšia, ktorá vás zláka najviac. A namiesto toho, aby ste si vyčítali a spúšťali si kortizol, zasa som bol lenivý, si poviete, jak fajne, vlastne tá lenivosť ma primela k tomu, že som sa sústredil na niečo, na ovocie, ktoré visí blízko nad zemou. A hurá, prvé víťazstvo. Áno, to je ten krátkodobý cieľ, by som povedal. Je to ľahšie a tým je ľahšími krokmi prísť k tomu ťažšiemu. Áno. Lebo vy v podstate vaše konajúce ja, každý človek má konajúce ja a hodnotiace ja. To konajúce ja niečo robí a to hodnotiacemu to hodnotí a zase ideš neskoro. Zasa si lenivý a zasa si 2 hodiny stvrdol na Facebooku a proste bičuje ho. A no to konajúce je z toho frustrované. Narastá stres. Keď sa to zlomí, tak ešte aj IQ, ako si zrazíte dole. Takže namiesto toho, aby ste mu znižovali IQ, si pomyslíte na nízko visiace ovocie, poď urobiť toto. Nemusíš robiť vôbec nič, len odtrhni to jablko. Super. Jablko už je odtrhnuté. A čo ďalej? Znova nízko visiace ovocie. A takým spôsobom si vytvoríte návyk, aby ste išli ďalej a ďalej. Ale zbytočne si nekladte veľké ciele. Ďakujem. S radosťou. Tak, kto by ešte chcel niečo povedať, na niečo sa opýtať? Dobre. Ak by ste sa chceli poradiť, či a ako vám viem pomôcť, tak sa môžete objednať na 20-minútovú konzultáciu zdarma. Stačí, keď si naskenujete ten QR kód, alebo keď mi napíšete na moje číslo, alebo zavoláte na moje číslo. Už sme vám ukazovali QR kód, keď sa chcete prihlásiť na odber ako ďalších pozvánok, a keď budeme o 2 mesiace zasa organizovať nejakú akciu ako občianska iniciatíva Momentum. Ale keď ste sa prihlasovali na Facebooku, tak tam ste mali možnosť zaškrtnúť si, že chcete dostávať pozvánky. Tak keď ste to urobili, tak už ste prihlásení. Takže sme v záverečnej, v cieľovej rovinke. Zaujímalo by ma, čo vás na tej prednáške najviac oslovilo? Čo sa vám najviac páčilo? 3 možnosti. Áno, chcem počuť aspoň 3 odpovede. Že človek dokáže potom nájsť sebe to, čo vlastne by mal podporiť. Uvedomí si vlastne tie svoje, nie že zanedbania niektorých oblastí, ale čo by sa dalo zlepšiť. Ďakujem. Alebo čo vám chýbalo? Mňa zaujal aj ten posttraumatický šok, že vlastne trvá to dlhšie, že to nie je, že hneď, ale že je to normálne, že to trvá aj dlho. Že potom nastane ten rast. Nastane ten rast. Len ako niekedy to môže vyprchať, tá posttraumatická bolesť, ale niekedy aj po 30 rokoch je to stále na 10 alebo ešte silnejšie. No ale to záleží od tej mentálnej odolnosti, by som povedal. No, toto je práve spôsob, ako sa dopracovať k psychickej odolnosti.
že prestanete byť citliví a zraniteľní tým, čo sa okolo vás deje. Že nás to prestane bolieť. Áno. Lebo ono to je tak, že tým, že sa stala tá šokujúca udalosť, tak ono to vytvorilo taký červený gombík v našej hlave a nejaká vec okolo nás zatlačí ten gombík. A to, že spracujeme tú posttraumatickú bolesť, tak vlastne ten gombík uvoľníme. Už v tej hlave nebude a už môže ktokoľvek stláčať koľko chce, ale ten gombík tam už nie je. Môžem ešte ja Áno. na tejto priamke, alebo Áno, krivke. tej modrej, na konci je šokujúca udalosť. Áno. A vrátim sa do stredu niekam, alebo a to znamená, keď je jedinec mentálne silný a očak teda je pripravený na rôzne udalosti životné. To znamená, že tá šokujúca udalosť by ho až tak, keď je pripravený mentálne na úmrtie, ja neviem ešte na čo všetko, v rodine, tak tá posttraumatická bolesť alebo šok nebude mať až takú hĺbku. Áno. Áno, čiže tým pádom je to plynšie a je oveľa rýchlejší ten nástup potom toho rastu. Áno. Hej, no len keď máme desiatky, tie negatívne emócie, tak... No, veď to... Tá šokujúca udalosť je taká, akú nečakáš. A cítiš pri nej bezmocnosť, tak je tá posttraumatická bolesť. Hej, no, len človek by mal byť pripravený, teda, Nemôžeš byť pripravený. nie na všetko, ale keď človek vo svojom živote už dačo prežil, alebo tak očakávať, mal, alebo je pripravený, je odolnejší na rôzne situácie. Lebo niekedy teraz v dnešnom živote strata práce, strata, ja neviem čo všetkého, niekedy to nebolo, čiže človek sa musí teraz vedieť obrniť, alebo ak by slovo nazval, aby tá udalosť potom ho tak nezasiahla. Si myslím, ja. Dobre o tom hovoriť, hej? Že môže byť to, môže vzniknúť to, môže vzniknúť to. Hej, len problém je v tom, že neviem jak vy, ale ja žijem svoj život prvýkrát. A koľkokrát, keď som išiel po tých schodoch, ja som myslel, že to je jasné, ako tie schody vedú priamo do neba a zrazu jedna rána, druhá rána a zostanete a čo teraz? To už radšej ani nič neskúšam. Áno, treba to robiť priebežne. Tak, to sú Áno. Dobre. Ako sa naštartovať na nový rok? Tu som vám to zhrnul. Ktorá oblasť vo vašom živote vás najviac zamestnáva? Zdravie, vzťahy, práca, majetok a osobný rozvoj. Lebo, ďakujem za otázku. Toto som vám chcel ešte zdôrazniť, že keď sme tu pri tých schodoch, kdekoľvek sa môžeme na tom schode pošmyknúť a zraniť, ale v skutočnosti je to vždy výzva pre náš osobný rozvoj. Teraz u tej mladšej generácie už je osobný rozvoj súčasťou svetonázoru ich. Akože to berú, že je normálne mať kouča alebo ako nejakého, ja neviem, mentora, ako s kým sa človek radí. U tej staršej generácie tam to bolo skôr brané ako hanba, ako chodí ku psychológovi, ako určite bude nejaký šibnutý alebo čo. Takže teraz mladšia generácia tým, že sa o tom viacej hovorí, považujú osobný rozvoj za súčasť ako svojho svetonázoru. Staršia generácia to bola tak, zdravie, vzťahy, práca, peniaze. No dobre, možno do kostola, ale tam sa chodilo skôr ako nejaké kultúrne vyžitie, alebo no akože človek sa cíti potom lepšie, ale nebolo to brané ako spôsob
prekonávania všetkých tých úrazov, ktoré sa nám môžu stať v tých iných oblastiach života. Takže ja osobne už som v svojom živote využil služby asi 50 pomáhajúcich odborníkov. V podstate to vždy beriem ako svoj plán B, ktorý vyťahnem z rukáva, keď sa mi dlho nedarí ako riešiť vlastnými silami. Milé dámy a páni, ďakujem, že ste to vydržali so mnou až do konca. Máme presne 8 hodín, takže časový limit sme tiež naplnili. Takže prajem vám ešte pekný večer a možno niekedy na budúce. Dovidenia.